Športoví priatelia, dňa 7. septembra 2011 nás zastihla smutná správa o páde ruského lietadla, ktoré malo na palube celý tím a funkcionárov klubu KHL Lokomotív Jaroslav. Náš smutok je o to väčší, že v troskách havarovaného lietadla zahynul aj vynikajúci slovenský hokejista, kapitán Národného mužstva Slovenska Pavol Demitra. Keď sa Pavol Demitra na posledných majstrovstvách sveta lúčil s reprezentáciou, nikto netušil, že to bude lúčenie navždy. Chceli by sme aj za všetkých priaznivcov futbalu vyjadriť naše poďakovanie za všetko, čo Pavol Demitra pre hokej a slovenský šport vykonal a zároveň vyjadriť našu hlbokú sústrasť. Dovoľte požiadať vás, vážení priatelia, aby sme si aj symbolickou chvíľkou ticha uctili pamiatku tohto veľkého a nezabudnutelného syna národa. Česť jeho nevynúcej pamiatke. Ďakujem. No! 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 Yeah! Go! Pomoci! Na strechu. Ale správam sa slušne. Koniec rozhodca! Vážení športoví priatelia, vážení hostia, v střelbe držáka 1898 MFK Tatran Liptovský Mikuláš 1-2.